This is Alien Invasion. Ráno, vedeš, to máš natočené. Točím celý čas. Chodím sa pomaličky pohybu a ich vieš, koľko tam je? To je 10.
Vidíš ich, Mojko? Áno. No. Nie, prosím ťa, chcem to, aby to bolo pevné. Lidka, donesíš mi tripod. Lidka. Tripod. Podaž mi tripod, rýchlo. Zatvára, že sú hviezdy. Ale myslím, že ich nevidím, že sa pohybujú.